190 SL Mercedes, ďalší krásny Mercedes-Benz 230 SL Automatic. No a vážení priatelia, prichádza nádherný Mercedes-Benz AMG GT 63S 4-litrová biturbové osmička a fakt, že musím uznať, že vyzerá to lepšie ako Porsche Panamera. A teraz nemám nič proti Panamera, lebo ju proste milujem, ale toto vyzerá, že neskutočne brutálne dobre. Ako spredu to vyzerá brutálne, tak aj zozadu to vyzerá famózne to auto. Ty kokos. No to myslím, že je S-ko Coupe 220 SE. Mercedes SL. Nádherný je. SL. To sú auta, na ktorých som vyrastal a presne ako názov akcie hovorí, auta s plakátov. No a čo si blázen? Ferrari 512 TR, neskutočná nádhera. Normálne sa mi trasie srdce, kolena, všetko. To je vlastne facelift Testarossy. Nádherné je, bože. Zabolelo ma to. Co když se mu trochu opřeme citovka o zadek? Tak toto ma boli. Dobrý. Ty kokos, to je krasavec. Neskutočná nádhera. To vidieť naživo, normálne sa celý trasiem. TR. Nádherné Porsche 911 Targa. BMW, ale už ani netuším, aké to je. Ty vole. Aké je to široké zo zadu. To čo si? No a samozrejme design má na starosti legendárny Pininfarina. To není o čom. Normálne sa trasiem, ako to vidím naživo. To tu sú. Majú.